môj manžel, taká romantická duša, prechádzal tu na pookolí a videl zničené, zdevastované družstevné vinohrady a on, pôvodom biológ, chcel trošku pomôcť krajine, chcel pretvoriť krajinu, lebo vždycky, ako sme chodili na dovolenky, tak sa dobre cítil vo vinohradoch, lákali ho tie upravené rady, krásne zastrihnuté a ten zmysel po takej estetike bol prvým takým impulzom vysadiť vinohrad a pretvoriť tu na tú krajinu. Predtým, ako sme dostali certifikát ekologického vinohradníctva, tak sme 3 roky boli sledovaní úradmi, presne sledujú, s čím sa postrekuje, ako sa pristupuje k starostlivosti o vinohrad. Sa staráme o vinohrad len prírodnými látkami, používame len prírodné látky. Veľkú úlohu vo vinohrade hrá Green Mix, to je zmes bylín, ktoré pomáhajú koreňovému systému, aby bol zdravý. Špeciálne nitrianska vinohradnícka oblasť je špecifická tým, že sú veľmi rôznorodé prírodné podmienky. Je to najrozmanitejšia vinohradnícka oblasť spomedzi ostatných slovenských vinohradníckych oblastí a to dovoluje potom vinárom pestovať rôzne druhy viniča. My v našom vinohrade máme sprašové pôdy a ilovité pôdy, takže už aj my vidíme, že v rámci našeho vinohradu 25 hektárov je pôda, dáva charakter hroznú úplne iná v jednom kúte vinohradu ako v druhom kúte vinohradu.